Ty si mi vyfúkol, čo ja som chcela povedať, lebo ja som si najprv teda povedala, že nebudem si až piniť ústnu dutinu emisiami na tému tohto pána, ale potom som si povedala, že predsa len mi nedá, že malý odkaz pre pána Jána ja mám. To isté, čo si ty povedal, že naozaj osobné emisie, ktoré človek, ktokoľvek vypúšťa, sú nič proti tomu, čo on vypúšťa z úst, akože to súhlasím. A ja by som to zhrnula pre vás, pán Slota, do takého malého odkazu. Som sama vymyslela, už si viem, čo si o mne teraz vy pomyslíte, ale takto to je. Každý prd sa dá vyvetrať, ale zlý dojem už zostane. Fú, ale mi odláhlo.